OK. Poďme asi krok za krokom. Prečo je dôležitý Ježiš Kristus k poznaní Boha? Dovolím si vám prečítať jeden verš, ktorý som asi už spomínal. Boha nikto nikdy nevidel, ale jednorodený Boží syn, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Čo to znamená? Hovoril som časti predtým, že Boh je neviditeľný a že je nehmotný, ale reálny a je môže mať s ním vzťah a že je nad časom a nad priestorom. OK, ale finta je v tom, že on sa rozhodol v konkrétnom čase a v konkrétnom priestore, teda pred 2000 rokmi a v Izraeli, narodiť sa na zemi a stať sa jedným z nás. Kvôli tomu, aby sa k nám Boh priblížil. Teda Boh, ktorý bol nehmotný, sa rozhodol stať jedným z nás. Ak je toto pravda, tak potom Ježiš Kristus, osoba Ježiša Krista, je tá najdôležitejšia v histórii ľudstva. Keď som bol mladší, tak som vás nechápal, prečo by som nejakého Ježiša mal potrebovať, alebo prečo je taký dôležitý. Vedel som, že mám Boha, ale a čo Ježiš, alebo že však OK, a čo je na ňom také špeciálne? Okrem toho, že som videl, že bol na kríži na každom rohu v kostole. Tak začnem asi tak. Mnohí ľudia si myslia, že Ježiš je len nejaký prorok, že Ježiš Kristus je len nejaký učiteľ, že je možno nejaký mysliteľ alebo nejaká historická postava, ale on je v realite niekým o mnoho viac. Vie viac ako nejaký učiteľ, vie viac ako nejaký liečiteľ, je viac ako nejaký prorok. A čím je taký špeciálny, alebo prečo je taký špeciálny? Tak prvú vec, ktorú si musíme uvedomiť, že v Biblii je napísané, že skrze neho a pre neho bol stvorený svet. To není napísané o žiadnom prorokovi. Na jednom je napísané, že on je slovo Božie. Že cez to slovo Božie bol stvorený svet. Toto sa fakt nepíše o žiadnom prorokovi. Alebo jedno z jeho mien je alfa a omega. Inými slovami ten, v ktorom svet bol stvorený a začal a v tom, kom svet skončí. Teda logicky Ježiš Kristus musí byť niekým viac. On je tým, cez ktorého bol svet stvorený, takže musí byť stvoriteľ. Keď som bol mladší, tak som mal viacero rozhovory s jeho svetkami a vo veľa veciach s ich teológiou nesúhlasím a mňa sa veľmi milia. A jedna vec, o ktorej sme rozprávali, oni tvrdili, že Ježiš Kristus je len nejaký vyšší anjel alebo archaniel. A ja som bol úprimný a som si povedal, že OK, chcem poznať pravdu a som to začal skúmať. A potom som čítal list Hebrejom, kde je napísané, že Ježiš je niekým viac ako len anjelom, že on není anjel. Teda Ježiš je Boh, nie je to obyčajná ľudská bytosť. No ale čo je pre mňa ešte fascinujúce, pri ňom, že ten, ktorý stvoril svet, zostúpil z neba, stal sa človekom a narodil sa v maštali a žil medzi nami. To je ako, pre mňa osobne to je mozog vybíjajúce a keby som si asi sám mal vybrať nejaké náboženstvo, tak kvôli tomu by som mal vážny mentálny problém si vybrať kresťanstvo, lebo mi to príde strašne prehnané, že prečo by svätý Boh sa narodil v maštali a potom ešte zomrel potupnou smrťou na kríži. Ale teraz tomu už inak chápem a viem, že to je pravda a v tom je odrazná aj pokora Božia, že on sa bol ochotný tak pokoriť a prísť z neba. A teda inými slovami, Ježiš nemal biologického otca, jeho otec je nebeský, teda Ježiš je 100% Boh, ale je aj 100% človek. Inými slovami, on bol presne taký ako ty a zároveň bol Božím synom. Doslova Boh sa stal človekom. On mal rovnaké telo, aké máš ty, len s tým rozdielom, že v živote nezrešil. On zažíval hlad, zažíval únavu, zažíval radosť, zažíval chlad, teplo. Keď bola večera, tak on s tými ľuďmi večerial, jedol, to znamená, že keď tam bolo 200 gramov šunky, tak on si z tej šunky odjedol a už tam nebola. Určite chodil aj na záchod, aj keď sa to v Biblii nepíše. Niekedy mám diskusie s ateistami alebo ľuďmi, ktorí sú veľkí skeptici a neveria v Boha a oni povedia takú vec, že keď je Boh, tak nech sa nám ukáže, nech príde tu medzi nás. A kadejaké také reči mudré, krčmárske, ale on úprimne už prišiel medzi nás a ukrižovali ste ho. V minulej časti som spomínal to, že vlastne človek zrešil a urobil zlé veci a je vinný pred Bohom. Pretože Boh je spravodlivý, tak musí potrestať hriech.
lebo inak by nebol dobrý. Keď je Boh dobrý, musí byť aj spravodlivý. To znamená, že musí hriech potrestať. Nemôže povedať, vieš čo, tam si niekoho zabil, vieš, to je v poriadku, a tam si ľudí poslal do komory, tam si niekoho zradil, tam si niekoho znásilnil, tam si klamal, tam si podvedol, to je v poriadku, nič sa stalo, poď do neba, v pohode poď. A niektorí ľudia hovoria, a prečo Boh nemohol len tak ľuďom odpustiť? No nemohol, lebo musí byť spravodlivý. Prečo nemohol len tak odpustiť Adamovi a Eve? Lebo musí byť spravodlivý a musí hriech potrestať. A presne kvôli tomu prišiel Ježiš Kristus. A to bol jedna z hlavných úloh, aby obetoval sa za naše hriechy. Inými slovami, a dlh, ktorý máš ty, aby on zaplatil. My máme nevyčistiteľný dlh voči Bohu, ktorý z vlastných síl a z vlastných schopností nie sme schopní Bohu splatiť. Ale napriek tomu všetkému nás Boh miluje a má rád a nechce, aby sme trpeli za naše hriechy. Preto on sa obetoval na kríži. Preto, že ty si vybil oko, jeho oko bolo vybité. Hovorím teraz metaforicky, aby som vysvetlil to, že on zomrel za hriechy celého sveta, ale aj za tvoje hriechy. A toto robil pre každého jedného človeka. A to chce robiť aj pre teba. A prosím, napíš mi do komentu, čo si myslel ty o Ježišovi a čo si o ňom teraz myslíš. Alebo ak ti niečo nie je jasné o jeho osobe, tak môžeš napísať do komentu a ak budem vedieť, rád ti odpoviem. Sú ľudia, ktorí sú takí pyšní a povedia, že ja Boha nepotrebujem, ja som dosť dobrý. Nie si dosť dobrý, si možno dobrý z ľudského hľadiska, možno si taký pyšný a si myslíš, že si celkom fajn človek a môže to byť aj pravda, ale z Božieho hľadiska, pred svätým Bohom, tam je jasné, že nie si dosť dobrý. Tam sa odhalia všetky tvoje skryté, nečisté motívy, tam sa odhalí možno tvoja pýcha, tam sa možno odhalí tvoje pokrytectvo, tam sa možno odhalí tvoja falošná samolúbosť a ukáže sa tvoj reálny stav. A poviem taký príklad. Keď zoberieš ovečku bielu, tak na prvý pohľad vyzerá, že je biela, ale keď tú bielu ovečku dáš na sneh, tak zistíš, že je celkom špinavá a riňavá, lebo ju nemáš s čím porovnávať. Podobne je to aj s nami. Ty sám sa môžeš cítiť, že som celkom fajn človek. Ale z Božieho hľadiska je to nedostatočné. Ale ja týmto nechcem odsúdiť, ja ti chcem len ukázať to, že všetci sme zrešili. Niekto zrešil viac, niekto menej, ale všetci sme nejakým spôsobom zrešili a sme vinní pred Bohom. Teda Ježiš zomrel za hriechy aj celého sveta, ale aj za tvoje. Ale na to, aby ti ich odpustil, aby ti ich očistil, musíš si to priznať, že ho potrebuješ a že si hriešný a že si vinný. To je otázka pokory a úprimnosti. Nie je to príjemné, ale takýmto spôsobom prichádza odpustenie do našich životov. Prídeme ešte k ďalšej veci, ktorú som spomínal o časti predtým. Na kríži bola zjavená 100% Božia spravodlivosť za naše hriechy ako ľudstva, ale takisto aj 100% Božia láska voči nám, ako nás Boh miluje a má rád. A chcem podotknúť, že Ježiš Kristus, on zomrel za všetky hriechy sveta a zomrel za tvoje hriechy, len je otázka, čo s tým urobíš. Ak chceš byť zmierený s Bohom, potrebuješ sa pokoriť pred Bohom a priznať, že si hriešný a potrebuješ Boha, aby ti odpustil. A presne preto prišiel Ježiš. A presne preto nejaký prorok nie je ako Ježiš Kristus. Mohamed nezomrel za tvoje hriechy. Konfucio, jeho filozofia ti nepomôže, aby sa zmieril s Bohom. Meditácie ťa nezmieria s Bohom. Ja som kedysi meditoval, respektíve skúšal som, meditácie ťa nezmieria s Bohom. Meditácie ti možno pomôže sa upokojiť, ukľudniť, koncentrovať, ale akokoľvek stav nirvány, chcem ti podotknúť a zdôrazniť, že toto ťa nezmierí s Bohom a nie je to dostatočné. Prečo? Lebo iba Ježiš Kristus zomrel za hriechy sveta. A to nie je niečo, čo som si ja vymyslel, toto je Boží plán, ktorý sa Boh rozhodol naplniť. Teraz znova chcem zdôrazniť jednu vec, že Ježiš Kristus je viac ako nejaký prorok, je viac ako nejaký učiteľ, liečiteľ. On je Boží syn, on je ten Mesiáš, ktorý prichádza, aby spasil a zachránil ľudí. A teraz je otázka, čo ty s ním urobíš. Či ho príjmeš, alebo ho odmietneš. A rád som prečítal jednu pasáž zo začiatku Biblie, je to Evangelium podľa Jána. Boha nikto nikdy nevidel, jednorodený Boží, ktorý je v lone Otca, nám ho zjavil. Teraz znova, Boh je síce neviditeľný, nehmotný, ale Pán Ježiš Kristus, Mesiáš, prišiel aj za týmto účelom, aby nám ukázal Boha, aký je. Teda ak chceš poznať Boha, aký je, tak Ježiš je tým kľúčom, ktorým odhalí jednak Boží charakter, ale aj to, aký je Otec. Ale takisto nás aj vedie do zmierenia s Bohom, respektíve nás vedie k obnoveniu vzťahu s Bohom. Keď som sa pripravoval a uvažoval som, čomu by som to pripodobnil, tak sa mi vybil Mac, lebo som ho nemal v nabíjačke
A vtedy mi prišlo na mysel robiť také prirovnanie, že Boh je vlastne akýby zdroj elektrickej energie, on je tá elektráreň a my sme ako ten notebook, ktorý je proste odpojený od Boha a postupne sa vybíja. A Ježiš je niekto, kto prichádza preto, aby nás napojil a napojil nás vlastne k životu. Napojil nás na Boha a na Boží život. Teda Ježiš je ako nabíjačka na notebook. A mne nabíjačka pomáha sa spojiť s elektrinou a to, ak mi nechcípol notebook, Ježiš Kristus nám pomáha na to, aby sme sa spojili s Bohom a boli s ním smierení. Rád by som prečítal jeden veľmi známy výrok pána Ježiša a skúste nad ním rozmýšľať. Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda i život a nikto neprichádza k Otcovi, ak len skrze mňa. Teda cez nikoho iného reálne k Otcovi nevieme prísť, iba skrze Ježiša Krista, lebo zomrel z naše hriechy. On je cesta, pravda a život. Otázka, hovoril Ježiš pravdu alebo klamal? Ak toto, čo hovorím, všetko je pravda, tak potom je to tá najdôležitejšia informácia na svete a najkľúčovejšia postava v histórii ľudstva. Dokonca slovo aj história je to slova his story, teda jeho príbeh. Celá história je vlastne jeho príbeh, ktorý začal v ňom a skončil v ňom. Je to príbeh o Božej láske k nám. Je to príbeh o tom, že stvorenstvo, ktoré Boh miluje a stvoril sa voči nemu, zbúrilo, pošpinilo sa, ale ho stále miluje a chce ho vykúpiť z moci hriechu. Úprimne, ja to, čo teraz aj robím, aj to, že naplno slúžim Bohu, nerobil by som to, ak by som nevedel, že to je pravda. Ja som si kedysi myslel, že Boh je, predpokladal som to, ale dneska viem, že Boh je skutočný a že je reálny a že Ježiš Kristus je ten Mesiáš, o ktorom bol prorokovaný, že on je ten, ktorý zomre za hriechy ľudí a ktorý priniesie spasenie ľudstvu. Záver, čo chcem povedať, Ježiš Kristus je tým pravým Mesiášom, je to Boh, ktorý sa stal v tele, potvrdzujú to proroctva a on prišiel kvôli tomu, aby ľudí očistil od hriechu, zbavil nás viny a spojil nás s Bohom. V celej histórii ľudstva nikto nikdy nebol a nebude ako on. Môžu byť nejaké falošné napodobeniny, ale to nebude on a aj boli. Otázka je, čo s tým urobíš ty. Či ho príjmeš, alebo ho odmietneš. Ale ak si pochopil, čo som tu hovoril a uveril si tomu, že Ježiš je Mesiáš, tak by som ťa chcel pozvať, aby si ho pozval do svojho života. Lebo jedna vec je vedieť, že tu mám nabíjačku, druhá vec, či napojím ten notebook, aby mi nechcípol. Inými slovami, ho pozvať do svojho vnútra, aby sa stalo toto. Ak chceš, poď sa modliť túto modlitbu so mňou, môžeš si zavrieť oči, hovor to zo srdca. Nie je to žiadna mágia, je to jednoduché vyznania Bohu, ktoré ťa s ním pomôžu spojiť. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za to, že ma miluješ a že si zomrel na kríži za moje hriechy a že si vstal z mŕtvych. Prosím ťa, odpusť mi všetky moje hriechy. Vedomé aj nevedomé. Môžeš ich teraz kľudne aj menovať, dať pauzu a môžeš ich menovať. Skús Bohu úprimne zo srdca povedať hriechy, ktoré sú ti ľúto, alebo s ktorými máš problém, alebo ktorými si poviazaný. Je to dôležité, je to dobré. Môžeš teraz pokračovať v modlitbe. Pane Ježišu, buď Pánom v mojom živote a ja vyznávam, že verím v Ježiša Krista, ktorý zomrel na kríži, 3. dňa stál z mŕtvych, prišiel v tele a príde súdiť živých a mŕtvych. Prosím ťa, Ježiš, buď Pánom v mojom živote, v mojom srdci, v mojej duši, v mojej mysli. Buď Pánom v mojej minulosti, v mojej prítomnosti aj v budúcnosti. Odozdávam ti môj život do tvojich rúk a prosím ťa, nech sa tvoja dobrá vôľa deje v mojom živote. Ja vyznávam, že verím v Ježiša Krista, ktorý vstal z mŕtvych a prišiel v tele. On je môj Pán a Spasiteľ. Pane Ježišu, prosím ťa, daj mi nové srdce, nového ducha a odstráň kamenné srdce z môjho vnútra a očistí ma od všetkého zlého a nečistoty. A zbav ma zlého.
Ja vyznávam, že Ježiš Kristus, Boží syn, je môj Pán a môj Spasiteľ a môj život je v jeho rukách. Amen. Teraz by som ťa chcel pozbudiť, aby si pokračoval v modlitbe, aby si možno si dal pauzu a si sám zo srdca s Bohom rozprával a mu hovoril úprimne veci zo svojho srdca. A čo ti napadne a čo chceš. A Boh túži počuť tvoje srdce, nie len nejaké naučené básničky. A ešte by som chcel povedať, ak by si chcel vedieť viac o viere, alebo prečo je viera dôležitá, alebo ešte ako sa lepšie spojiť s Bohom, tak ťa pozývam, aby si pozrel ďalšiu časť.